Zimní lyžařská střediska pod vysokými štíty hor, termální lázně, velmi působivý folklor a sírové speciality. To jsou lákadla, kterými se Slovensko může chlubit. Slovenští podnikatelé navíc v poslední době investovali do lyžování na slovenských horách nemalé finanční prostředky. Prudce tak vzrostla kvalita nabízených služeb. Vo všetkých kvalitných lyžiarských strediskách sa lyžuje. Množstvo zaujímavých športových podujatí počas celého roku. Tu som chcela dať pozornosť, že na webovskej stránke www.slovakia.travel sa nachádza zoznam všetkých zaujímavých podujatí, ktoré sa v týchto strediskách konajú. A do pozornosti, čo sa týka tých noviniek, by som chcela dať veľmi dobrý program pre deti. Na slovenských horách si přejdou na své jak výborní lyžaři, kteří vyžadují černé a červené sjezdovky, tak zejména rodiny s dětmi, pro které jsou nachystané upravené modré sjezdovky. Příkladem je lyžování na Chopku v Nízkých Tatrách. Jasná Nízke Tatry je na Slovensku najväčším lyžiarským strediskom. Lyžuje sa na severnej a južnej strane Chopku. Dokopy tu nám máme až 36 km zjazdoviek, z ktorých 20 km je technicky zasnežovaný. Mezi veľmi dôležité a pro lyžaře príjemné novinky letošního roku patrí nově vybudované komfortní lanovky a nové technicky zasnežené trasy. Kromě toho letos budou mít lyžaři možnost zakoupení pobytových balíků, jejich součástí je 30% sleva na skipas. Na své si přijdou i děti. Jasné je naučí lyžovat tak, jak nikde jinde. Rodiny s deťmi môžu využívať, keď sa chcú učiť lyžovať, špeciálnu arénu Maxiland, kde sa zábavnou formou deti učia lyžovať, majú tam animácie, majú tam inštruktorov, majú tam rôzne postavičky z rozprávok alebo zvieratka, takže takou príjemnou formou sa naučia lyžovať. Keď sa im nechce, môžu ísť na klzisko, môžu navštíviť blízky akvapark, prípadne zapožičať snowscooty, snowbajky, to sú také zábavné atrakcie na sneh, aj keď niekto nelyžuje, tak si ten sneh užije v takejto inej forme. Přijďte sa presvedčiť sami, že lyžování na Slovensku stojí opravdu za to.